časť. Corey Perry inak je tým v úvodzovkách previnilcom súboja za bránkou Česka, keď Kanaďania v tom záverečnom 8-finálovom zápase znížili na 2-3 a v podstate ten zákrok na brankára Vokovna vyprovokoval aj veľkú bitku. Aj Varlamov si pomerne neskoro všimol, ak vôbec si všimol, bez prerušení, že jeho tým bude hrať presilovku, dostal v bránke, teraz veľká príležitosť, nádherný Daciukov gól, tak to bola parádička Pavla Daciuka. Niečo podobné, ako nám predviedol Evgenij Malkin hneď v prvom zápase proti Dánsku. Pavel Daciuk a jeho 4. gól na majstrovstvách, keď prekonal Chrisa Masona. Teraz aj malý rebus pre časomer, že či to bolo ešte v presilovke 4 proti 3, alebo už 5 proti 3, ale zdá sa, že už to bolo 5-3, lebo Jemelinov trest sa už skončil. Zavesil to naozaj famózne hráč Detroitu, ktorý si ponechal tú playoffovú briadku. Nepokrytý rok Masonovej bránky.